Dobrý večer, vítame vás pri ďalšom diele... Vítame vás pri ďalšom diele nášho Let's Play Minecraftu. Áno, presne je tak. tu náš host, s ktorým budem točiť viac videí. Môže sa pozdraviť. Viac ako jedno. No, áno, čaute. Tak. Takže dneska budeme robiť veľa ďalších vecí, napríklad dom. Pustíme sa aj o farmu. Proste samé uvidíme podľa situácie. random shit veci. Asi tak. No. Je to veľmi zdĺhavé a nudné v rámci toho domu, ale posažíme sa. Však skúsime pri tom robiť viac srandy, aby to nebolo také nudné. Nie? Herstok. Áno. Jasné. Hlavne to bude sa s tebou, ne? Povedz. Áno, ako vždy, ako vždy. S tebou sa najviac nasmieme. No, dobre. by sme ísť tadia preč. Ešte nie, počkaj. Ešte by sme mohli to viac prehrať. Sme ešte neboli. A pravdu povediac, neboli sme, nehrali sme za kamerou. No, presne, ani pred kamerou, ani za kamerou, ani pri kamere. A toto je celkom pekná. Nudné veci by sme mali robiť, tak vtedy by sme točili mimo kamery. Ale už mi to nelaguje tak ako predtým. Už mám FPS 20. Á, to je pekné. Už sa nebudem v tomto deli sťažovať. To je dobré. A Creeper, pozor, Creeper. Pozor, nenachne povolí. Sakráne. To fakt milujem, keď príde Creeper pred oči a my prídem utekať, čo sme robiť nemali. A to je od veci... taká ďalší zombie. Vykonáme si uhlie, ty si tam pekne trep s nimi. Super, fakt. Všade okolo mňa sú. A to je náhodou veľmi pekná jaskyňa v rámci toho. 3, 2, 1. Skôr to dať ďalšie uhlia. To som snal. Čo mi buchol? Just seen that. To som snal. Pozor, jeden čo ide za mnou a ja sa toho bojím. Skaj. Tým. No, jedna šupa. Pozor, tam je sa boxoval. ďalší skelly. A tu je tvoja letajúca vecička, čo si minulé nevedel, čo to je. Aha, oslička? Jašterita. Dobre, to riešiť nemusíme. Nie, nemusíme, to máš pravdu. Treba, aby to tu menej posvetliť. Také ďalší creeper, to ich sa tu naspawnilo asi 15. Bim. Pekne. Ježiš, zombík. Nemám ich rád. Vždy mi neduchu. Pred ksichtom. Ježiš. I see you. Vykopeme si. Sa na ťa pozrám zhora. Máš taký pekný? Ja? Ale nie, ďalší, to sa nemôže taká práca, to nie je fér. Nadhera. Au. Zombík za mnou. Čo ma ti zastávaš? Vždy je lepšie ako creeper, pravdu povediac. A to, no tu je ďalší zombík, dvaja zombíci tu sú, to čo je? Až? To je moc toto. Čiže len... Ale to už asi stýrené ma zautočili. Au. Je to napríklad skelet na to na... ktorý mi stria do ksichtu. A to si mi stria do ksichtu. A ďalší tu ide. Ja to tu zakopem, aby to ja nemohli ísť. Dobre. To je na nervy. Je tam tento spawn! Spawn nás som máš spawner? Mám spawner, poď tu. Ale na čo, na Spiderov či? Na, neviem, je tam aj chesta, ale neviem na čo to je. Počkaj, je tam. Pokiaľ je tam chesta, tak to je... Je tam chesta. Au. That really hurts. Ale počkaj, ešte tam nechoď. Ale kde je ten spawner? Počkaj, len vykopem si niečo. Come here. Keď sa tu pozrieš, tak tam je. Na zombíkov. Vidíš, hej. Počkaj. Nie, potrebujem si robiť ďalší meč. Aj ja, mám tu crafting table, počkaj. Poď na zem. Ale počkaj, nenávidí paliť železo? Mám takú dosť. Meč. Asi, Dve meče. Počkaj, ešte ho nie nič. Nemám jeden do zásoby. Takže mne stačí jeden. No, toto bolo veľmi nečakané. Oni si nechceli dom robiť a našli sme spawner. Hej, to je dosť pekné šťastie. No, čo teraz plní?
Tak ich zabijeme a poďme tam oslupíme. Au, nemusíš nám dať, au. Si taký... Ježiš, nie. Nie, ten nie. Si taký... Ešte ja aj vykatujem. Makaj, počkaj, tu idem osvetliť. Op. Opa! Teraz to nie je plne. Počkaj, ja katujem. Katuj. Dobre, nice. A teraz to už len... hopla. Osvetliť. Dobre, berem. 2 bootskety, kniha enchantovaná. Kniha! Red powder. Nádhera. Berem všetko. To nám vyšlo. Pomohlo. Áno, vyšlo, pomohlo. Máme šťastie proste. Sice ja som hlavne našiel som ho ja, ale nemusíš mi ďakovať. Áno, dobre, v rámci... Dobre, no. Tak to je nevykryté, to ale dosť bol viditeľný. No hej, v podstate. Nebo nejako zažitý. Ale šťastie nám praje. Hej, je dosť vysoko. Znamená, že málo hociek pod trebalo povrchom. by... toto. Zrobiť nejaký menší domček, lebo treba sa vyspať, aby sa urobil home, lebo keď zomrieme, tak budeme na spávne a to sa môžeme po toto potom. Jaký home? No tak keď sa vyspíš, tak toto nie. Ja, vidíš, to je sa ľúbil. A keď zomrieš, tak sa môžeš vrátiť na spálne a začať oznova. Hej, ten dom by chcel niekde blízko toho, lebo tu by trebalo robiť XP farmu. No, aj na XP. Aj to aj dobrá farma na uhlie napríklad. No, uhlie ako farma. Je tu proste poblúd. Pekne veľa uhlia, áno. Aj železa tu je celkom dosť. Zíde sa aj na druhé. No. Dobre. Ideme na povrch. Asi teraz kaďal. A teraz asi taďal to, čo? Hej, taďal, tu je diera a mali by sme ísť hore. Dobre. Počkej, taďal. Skúsim taďal to. Dobre. Hej, taďal. Nie. Taďal, nie, taďal hore. Nie, dobre, stopa ulička. Nie, tu si to pamätám. Tu hore. Tu bola tá veľká miestnosť. No. Veľká miestnosť s týmto smerom. Ja, sme tu. Začali. Dobre, taďal to. Jednoznačne. Dobre. Sme na povrchu. V podstate. Kde si? Aha. To tebou. No. Snežný biel, no super, toto je fakt dobrý nápad. Proste mohli niekde vyrovnať. Škurkeny. Vyrovnať aj... Ja naberiem škurkeny. Ty sa zídu. Keby náhodou vyzeralo, že sa mi blíka myška, tak to sa trasiem, hej, takže... Tak klepeš. Menšia zima. Klepeš risky. Počkaj, dám si radiátor na 5. Ani... Okej, no teraz kde zrobíme? Už je leto, už nemáš čo piť. Neskutočne na to. Tak tu niekde, ale snežom bijeme, to je to veľmi, vieš. Tu niekde, tu. Taký malý domček proste. A nie, fakt, snežom bijeme, to je hlúposť. A však keď tu máme dobrú jaskyňu. Máme tu dobrú jaskyňu, ale to je dosť nepríjemné. Ale však toto... Stačí prehľadať tú jaskyňu, to bude, neviem, 1-2 diely a potom už spojeme ďalej, ne? Aha, sa budeme sledať nový dom. No, ešte čo, zabudneme sa niekde v tej jaskyni. No, to by nebolo tiež od veci. Od veci, áno. A... nejaké také provizorné ubytovanie. A potom, keby sme tú jaskyňu prehľadali, bola by vyčistená, tak... A vlastne tu by sme mohli postaviť. Čo? Tu by sme mohli postaviť tej veľkej miestnosti. No, veľká, hej, ale... No, tá... Hej, lepšie ako nič. Mohli by sme ich tam postaviť, poď stavať. Nemám s tým problém. Ale z hliny. Ty... Moje domy z hliny sú univerzálne. Tú hlinu ti naciskam do ryti. Radšej nie, prosím. A hoď tu crafting. Málo koblaku mám. Hodím ti tu... Ja mám plnú. Aj toto. A česty hlavne, česty. A toto. Máš česty nejaké? Česty mám 4. Takých náč. A to nedáš do domu? Tak ako... Málo koblaku mám, idem si trošku na... Ja mám plný inventár novočky. Ja práve že nie. Plne plný. Mám, ani pol steku mám. Ja mám posledné voľné miesto, to je to, čo mám v ruke. To ideš stavať ty? Iba rokujem.
Ja idem páliť veci a ty ideš stavať? Zase od veci, lebo ty budeš stavať domček a ja budem lehárovať. Hej. A z čo vlastne budeme domček? Z čo vlastne bude dom? Ešte z cobblestoneu, bože, ešte nič nemáme. Obláku? A z čo, z dreva chceš? A dreva tiež asi veľa nemáme, čo? No. Obláku tiež veľa nemáme. A oblák sa dá, že... Sme tu zás. Áno. Toto sme zatiaľ vykopali, to je... Pre vás to bol okamih. A pre nás to bol... Pre vás by to bolo len nudná časť dielu, ktoré by ste buď spali, ste sa najesť alebo napiť. Tak. Od veci, tak sme to vystrihli. A momentálne ideme na povrch. Na povrch, rozhodli sme sa, že túto jaskyňu asi nebudeme prezerať. Randius. Túto jaskyňu asi už prezerať nebudeme. Ale si ju označíme kvôli spawneru. Spawner je vynikajúca vec. Kedy by sme sa tu mohli vrátiť na, neviem, XP farmu, alebo... No, spraviť farmu. Tak. A do pesmu jaskyňu, nie až takto. Nejaký iný biom. Zapísal si súradnice, alebo označíme to nejako? Označ to nejako. Súradnice som teraz nechce písať, lebo by som musel minimalizovať a tak. Počkej, ja si to nemusím minimalizovať, ja mám na stole pero a papier. Dobre, tak si to zapíš. Ale rýchlo, zdržuješ. Jo, mám to. Easy. You have nothing to do, right? I don't understand. Ale nerieš. Dobre, poď proste nájsť nejaký... No, mali by... Počkaj, mohli by sme sa vyspať, nie? Len tu tak, mimo, aby mám postieľ. neboli v noci. Lebo v noci tu chodia sami uchylovia a také. Takže hájať. Ja to musím si... Spinkáme. Trošku si môžeme oddychnúť. Natiahnuť svaly. Dobre. Takže, kaďa chceme ísť? Rovno. Asi po nejak rovno. Natrafíme, tak... Že niečo nájdeme, lebo keď som hral single player, tak... Ten snežný biom som sa z neho nevedel dostať. Ja lebo sa chodil kolečka dokola. 15 až 20 minút som ľuďom len bludil. Bludnutá textúra. Dobre, nič. Ale... Kajty. To je ďalšia jaskyňa. Ja tu mám bludnutú textúru. Vidím tu dungeony, lavu som videl. A tu vidím len dieru. Aha, dobre. Bolo trošku bludnuté svetlo. Dobre, pokračujeme ďalej. Vidíš niečo v ďalke? Nie. Ale... Vidí niečo tvoj orlý zrak. Tvoj elfský zrak. Dal som si to nastaviť na menšiu, túto viditeľnosť, lebo som mal... Legy? Presne tak. Tam to nevyzerá na nič, ale asi sa mi toho za chvíľu zobrazí. Kde si ty troll? Aha. Tak, bežím, čo to dá? Herstok uteká. To je pekné. No, už by sme na čo mohli nájsť. No veď, poďme, bežme a... Niečo už len nájdeme. Najlepšie bol púšť a bol snežný biom. Najlepšie bude, keď nájdeme púšť a tam bude krypta. A to by nebolo zle, alebo to tak slova, dedinka. Vesnica, no. Jo. To by bolo veľmi užitočné. Ale krypta by bodla. No tu už asi sneh nie je. Keď tak pozerám. To je pekné, to je veľmi dobré znamenie. Snežný biom končí. To je mocno dobrá správa. A to je nejaká asi jaskyňa. Poď tu. Ideme ďalej. Už sa lašíme sa tu. Alebo... A to je pekná jaskyňa. No. Pekná diera. Lebedzujúci dirt. Keby tu aspoň niečo bolo vidno, lebo... Tam je... Ten dirt. Uhlia. Kde? Tam. To je veľmi dobrý... Dirt? Levitujúci dirt. Ale to veľmi odvesný, ale dobre. Tak čo robíme? Mohli by sme stavať domček. Áno, ako sme na tom s časom? Stiame? S časom 22,5.
Keď si ešte vystrihnem to, čo sme točili, tak to bude? Chádza to nejako na 15 minút. Dobre, ešte máme čas. Dobre, rýchlo musíme improvizovať. Z kobláku stačí, alebo a sme do stonu, s tom brikou. Dobre, takže... Ja by som to... Uhlie a dávam... Tá hora je pekná. Alebo nie? Strom. To pálenie cobblestonov asi tiež vystrihneme, čo? Na to si tiež počkáme. Nie, to necháme asi tak. Tak už tam palím a stek, sa bude dlho páliť, takže... V podstate. To by sme mohli vystrihnúť, bo to bude len zdržiavačka. Alebo spravíme to, že sa s vami teraz rozlúčime a ďalší diel bude o tom, ako budeme paliť stone a stavať dom. Nie, paliť stone. Vypalíme stone. Dobre, tak mimo natáčania. Mimo kameru. A niekým možno ešte natáčime. A ten ďalší diel bude o natáčaní, o stavaní domu. No, stavaní domu. Tam nejaký troll dom postavíme. No. Ešte by sme aj stihli možno nejakú farmu urobiť so seedov na... No, tie hej, základné farmy, hej. A ešte možno keď sa nájde nejaká jaskyňa. Jaskyňu by sme tiež mohli obzrieť. Dobre, tak... A ešte nakoniec videa rozhodli sme sa, že budeme točiť... World of Warcraft. Neviem, či Votok, konkrétne Votok, Wrath of the Lich King alebo Kata. Asi Votok. Pravdepodobnejšie, ale možno aj Kata. Podľa situácie, ako sa nám bude chcieť. A časom budeme natáčať ešte viac hier, viac videí na rôzne hry. Skôr by sme chceli... Ja budem točiť Slendermana napríklad. Pekné. Ja sa budem hlavne... Áno, ja sa budem hlavne snažiť natáčať čo najviac WoWka a Minecraftu. No, je to základné dva hry, na tých sa budem snažiť stavať vlastne svoj channel a proste tieto dva hry budú také základné, áno. Minecraft a WoW budú také základné hry, to sa budeme na tom najviac snažiť. Áno, tieto dve série budeme natáčať najčastejšie. A u mňa ten Slenderman Amnesia to už budú len tak. Presrandu, niečo tak. Keď nebudeš mať po 12 čo robiť, tak sa začíš Slendermana. No, aby som mal kľudnú noc. A ešte možno budeme točiť aj League of Legends, ale to len také hry. A to už... To tak ako neskôr. Gameplay na nejakého hrdinu, alebo... To je len také fun, hej. Hry za akékoľvek hrdinu. Ale momentálne sa budeme snažiť my dvaja natáčať hlavne Minecraft a potom pridáme WoWko a... Voľko časom. Pribudnú lajky a odbery. Áno, keď pribudnú lajky a odbery. A potom sa budeme snažiť aj o iné hry, možno neviem, na aké sa vám budú páčiť, alebo to už podľa našeho výberu. Tak. A WoWko podľa situácie sa budem snažiť aj ja natáčať na svoj channel, ktorý budete mať pravdepodobne v popisku videa. Áno. A možno aj ja by som točil. To by bolo asi všetko. Možno aj Minecraft singleplayer budem točiť, ale to mám so singleplayer Minecraftom mám úplne blbé skúsenosti. To doriešiš potom kľúč. Dobre, takže lúčime sa. Tak sa máte svek nakoniec. Trojbravčové. Upečené. Nemáš. Majte sa. Tak sa máte. Dovidenia, do počutia. Ahoj.